Červená čiapočka. Kde bolo, tam bolo raz malé dievčatko a volala sa Červená čiapočka. Dievčatko nosilo krásnu červenú čiapočku, ktorú jej ušila jej stará mama. Jedného dňa jej mamička povedala: Poď sem, Červená čiapočka, stará mama ochorela. Chcem, aby si jej zobrala tento chlebík a syr. Ale pamätaj, po ceste sa nikde nezastavuj. A tak sa Červená čiapočka vybrala ku starej mame. Stará mama bývala na druhej strane lesu. Keď prechádzala lesom, tak stretla vlka. Vlk čakal, aby podišla bližšie a bližšie a ešte bližšie a potom vyskočil spoza stromov. Vlk sa jej potom opýtal: Kde ideš? Červená čiapočka mu odpovedala: Idem ku mojej starej mame, lebo sa necíti dobre. Vlk sa na ňu zahľadel a povedal: Vidíš tieto krásne kvety? Pozbieraj nejaké svojej starej mame. Som si istý, že by sa jej veľmi páčili. Výborný nápad, povedala Červená čiapočka a veselým krôčkom odišla z chodníka nazbierať kvety pre starú mamu. Vlk potom rýchlo utekal do domu starej mamy a zaklopal na dvere. Klop, klop, klop. Kto je tam? Opýtala sa stará mama. Červená čiapočka, odpovedal vlk. Stará mama potom zašepkala. Poď dnu, som príliš chorá na to, aby som prišla ku dverám. Vlk vošiel dnu. Chuďatko, stará mama nemala čas povedať nič viac predtým, ako ju zlý vlk zhotol. Potom si obliekol jej nočnú košelu a čiapku na spanie. Skočil do jej postele a zakryl sa až po nos. Červená čiapočka, ktorá nevedela, čo sa stalo, prišla s radosťou do domu starej mamy a zaklopala na dvere. Klop, klop. Za dverami sa ozval chraplavý hlas. Si to ty, Červená čiapočka? Poď dnu. Poď dnu. Teraz si Červená čiapočka uvedomila, že jej stará mama sa môže cítiť veľmi zlé a trošku vystrašená vstúpila do domu. Červená čiapočka bola veľmi prekvapená, keď uvidela svoju starú mamu. Stará mama, čo sa ti stalo? Prečo máš také veľké uši? Opýtalo sa dievčatko prekvapene. Aby som ťa lepšie počula, odpovedal vlk. A prečo máš také veľké oči? Pokračovala Červená čiapočka. Aby som ťa lepšie videla, povedal vlk. A čo tie veľké ostré zuby? Pokračovala Červená čiapočka. Aby som ťa lepšie zjedla. Zareval vlk a so skokom a dúškom pohltil Červenú čiapočku. Mňam, povedal a potlapkal svoje veľké brucho. Vlk však nevedel, že lesný strážca práve prechádzal okolo. Počul, keď Červená čiapočka hovorila s vlkom. Spočiatku si myslel, že stará mama má dosť drsný hlas, ale čoskoro si uvedomil, že sa deje niečo divné. A vrhol sa do domu presne vtedy, keď si vlk potlapkával brucho. Ty chamtivý vlk! Vypluj to, čo si pohltil, inak už nikdy neuvidíš nový deň, vykríkol strážca. Prekvapený a vystrašený vlk okamžite vyplul Červenú čiapočku a jej starú mamu z brucha a vybehol z domu.
Červená čiapočka a jej stará mama poďakovali statočnému lesnému strážcovi za ich záchranu. Stará mama sa dokonca začala cítiť lepšie po dobrom jedle, ktoré jej priniesla červená čiapočka. Ich radosť nemala konca a žili šťastne až do smrti.